Beyblade, Beyblade, let it rip. Poď sem na ďalší súboj, poď hrať, nech má to náboj. Nie je čas váhať a nie sa čoho báť. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztočme Beyby, silu má každý, kto v seba verí. A tak to nevzdávaj. Je tu, je tu Metal Fusion. Hráme Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Poďme žiť, máme byt, let it rip. Minule ste videli. Prekvapujúci zvrat na kvalifikačnom turnaji bojujúcich bladerov zmenil finále. 6 zostávajúcich bladerov bojuje každý s každým v kráľovskom súboji. Odpália blady a ide sa. Yu a Libra sa spoja so Subasom a Eaglom v pokuse vyradiť Jingu a Pegasa. Kiyouya zasiahne a prinúti Eagla a Libru ustúpiť. Tajúplný muž v maske sleduje, ako Jinga nasadzuje Pegasov hviezdny útok a snaží sa vytlačiť Libru a Eagla von. Ten úspeje, no Pegasus taktiež vypadáva. Kým diváci nechápavo sledujú, Kiyouya využije situáciu a vypustí Leonov vás smrští na Kentu a jeho Sagitária. A je koniec! Kiyouya víťazí! Fénixová prísaha. Je čas na vyhlásenie víťazov! Na treťom mieste Jinga, Yu a Subasa dostanú každý 1000 bodov! Na druhom mieste Kenta dostane 3000 bodov. Jocho! A víťazom tohto turnaja, ktorý obdrží 10 000 na ruku, je Kiyouya! Prirátajme ich bodov, ktoré si Kiyouya už vybojoval. Sledujte to! Kiyouya už nazbieral viac ako 50 000 bodov potrebných na účasť na bojujúcich bladeroch. Slušný výkon, Kiyouya! Mám to! Ty si to dal! Kiyouya, ty si to dal! Fíha, zdá sa, že Kiyouya je prvý. Máš to, Kiyouya. Gratulujem. Stretneme sa na vrchole. Sedí vec. Čo skoro ťa dobehnem, tak sa maj na pozore. A ja sa tam kvalifikujem, chalani. Spoľahnite sa, že na bojujúcich bladeroch budem tiež. Dobre, najbližšie na bojujúcich bladeroch. To ani nebolo celou silou. Som oveľa, oveľa, oveľa silnejší. Nevždy vyhráva silnejší. Silnejší je totiž ten, kto vyhrá. Veď to nedáva žiadny zmysel. Keby si sa mi neprieplietol do cesty v dueli, stal by som tam určite ja. Podľa plánu mali Yu a Subasa bojovať proti sebe a zvýšiť si bladerskú úroveň. Ale našťastie, zdá sa, že z toho nakoniec vznikol malý bonus. Zaujímavé. Nemyslíš si, že je to zaujímavé, Jinga? Klaplo to úplne dokonale. Preto to budeš čoskoro správnym súperom pre Rayugu. Prines si všetku tú energiu so sebou. Potom Rayuga pohltí na bojujúcich bladeroch všetku silu, čo máš. Čo sa to deje do kraba? Neverím, že Kiyouya je prvý krab, ktorý sa dostal na bojujúcich bladerov. Musím to stráviť a klepotať ďalej. Blade, ktorý na mňa najviac pôsobil, bol ten, čo odfúkol Libru aj Eagla na jeden šup. Jingo Pegasus krabík. Tento vývoj udalostí musí byť čoromoro pre temnú hmlovinu. No počkať, stop. Vlastne toto môže byť moja veľká šanca. Áno, môže. Krabí, krab, krab. Ak zabránim Jingovi dostať sa na bojujúcich bladerov, temná hlovina bude v bezpečí a pán Douji bude zo mňa taký nadšený. A potom ma určite krabíkovský povýši. Krabí, krabík, krabíček. Dobre, mám pre teba rozbor finálového zápasu. No,
už stretnutie s Librou a Eaglom spôsobilo obrovský výboj. Ale Pegasov útok vytvoril vákuum, ktoré výboj odfúklo preč. Vidíš to? To je úžasné. Ale keďže si takú silu neovládol, taktiež si sa ocitol vo vzduchu, takže to bolo na nič. Aha. Ako jazda na splašenom koni, ak mi rozumieš. To nevadí, len sa musím naučiť ovládnuť to. Ak na tom popracujem, možno sa podarí nový špeciálny útok pre Pegasa, ktorý nikto neprekoná. Jednoznačne, mohlo by ti to výsť. Dobre, takže ak chcem zvládnuť ten útok, potrebujem oveľa viac sily pri odpale. Je v tom toľko energie, že môj odpal teraz proste nestíha. Jediný spôsob, ako to zvládnuť, je tréning. Tréning, tréning a tréning! To je ono, spomenula som si. Skús použiť toto, dobre? A to je čo? Digitálny profi odpalovač. Najnovší model odpalovača, aký existuje. Digitálny profi odpalovač? Naozaj mi to zvýši silu odpalu. Veď si to vyskúšaj. Daj tam Pegasa hneď teraz. Dobre. A teraz, ako vždy, let it rip. Dobre. Let it rip! 53 642? Čo je to za číslo? Digitálny profi odpalovač premení odpalovaciu silu Bladera na číslo a zobrazí ho. Čože? To číslo je moja aktuálna sila? Fíha, to je husté. Teraz budeš ľahko sledovať svoj pokrok pri zvyšovaní sily počas tréningu. Aspoň budeš mať na čom pracovať. Jasné, jasné, ďakujem, Madoka. Dobre, ide sa na odpaľovanie a zvyšovanie tohto čísla. To rada počujem, Jinga. Krabičky. V tomto kostýme ma vôbec nikto nespozná, krabík. Lady Dream! 54 036! Už sa to trochu zvýšilo. Dobre, tak ešte raz. Let it rip! Zase lepšie číslo. Fíha, výborne. Tak fajn, ideme ešte vyššie. Súpiš odpal, kámo? Namakaný, hecol si ho, tuto bečka. Ten Blade je vážne hustý, kámo. Tomu sa čo stalo? Neviem, ty mi povedz. Ale kúš, ja vôbec nepodozrievam nič. Ja volám Nigel, Klepeto, ja svetoznámy výskumník vrchov. Výskumník vrchov? Presný, neklamem. Aha, hoďte očko na moje mačka, žáky. Paráda. Špicatý vrch a gyroskop, tradičný japonský vrch a Beyblade, to je úžasná zbierka. Tak už teda veríte? Už asi hej. Ja iba prišiel očekovať nové typy Bladeov, chápeš, kámo? Ako veľmi už neviem dočkať, kedy dostanem na bojujúceho Bladera, viete, myslím! Rozumieme. Mimochodne počujem, že s Pegasom čoskoro budete na bojujúceho Bladera. Našlapali? Áno, to je pravda, ale... Môžeš ten žúžoblade ukázať a dať do ruka, poprosť? Dobre. Hej! Tu je. Storm Pegasus, namakaný, joj! S týmto vstúpiš do bojujúceho Bladera, áno? Nuž, ešte potrebujem nejaké tie body. Keď bavíme, koľký bod ešte potrebuješ, povedz, brácho? Mám 48 tisíc bodov. Potrebujem ešte ďalších 2 tisíc. Daj do mňa, kámo. Výborne, aj som si myslel, krabík. Potrebujem ešte 2 tisíc bodov na kvalifikáciu na bojujúcich Bladerov. Tebe dvakrát 1000 bodov maličkosť bude. Ale nestraň hlavu a sústreť. To by nedobrý skončil, chápeš? Jasné, áno, vďaka. Nemá probléma, ešte čaká malá cesta mňa, tak neflákaj. Ešte potrebuješ môj bodomer. Čo? Dúhové krabíky poletujú tamto! Nevidím, kde? Dúhové krabíky? Máš pravdu, čudné. To sú iba reklamné balóny na bojujúcich Bladerov. Krabíky?
Ale ako sa tam dostali? Tak to neboli krabíky. Hej, všetci fakt tešia na bojového Bladera, že áno, no už teda tak ti vraciam. Vďaka za pôžičku bodozberu. Ďakovala. Jasné. Koľko je už hodiniek. Fajn mi bolo, ale musím rozutekať. Povedal, že rozutekať? Veľký vďak za prehliadku namakaného hustož Bladu. No už majte sa tu ako chcete. To je ono. Jinga, ten nový odpalovač, čo som ti dala, vie takisto rátať nazbierané body. Skopírujem všetky tvoje nazbierané body. Och, to fakt? Nový palič z funkcia rátača bodu, vraví? Pán Klepeto, zaujímajú vás aj odpalovače? Nie, ani moc nie. Fajn, Madoka, tak do toho. Nechajte to na mňa. Ale čo to? To je čudné, nejde mi to. Ha? Prečo nie? To je zvláštne. Veď toto je iba nálepka, na ktorej sú napísané čísla. Ako je to možné? Veď ešte pred minútou tam nebola. Hej, čo to bolo? Ako ste vraveli, že sa voláte? Nigel Klepeto. Klepeto ako to, čo majú kraby? Viac nám k tomu nepoviete? Viac nekrabnem, viac... Takže si to ty, Tetsuya. Na čo ti je vlastne môj bodomer, ha? Stoj, Tetsuya! Chyťte toho kraba! To kraba! Stoj! Stoj, Tetsuya! Vráť mi môj bodomer! Ale ja ho nechcem vrátiť, krabko! To sa nerobí! Okamžite stoj! Je na čase štartnúť, krabotrysky, tak sa majte, prchám! Čo to bolo? Netuším, Jinga. Môže klepotať, ale nám neutečie. Teda, kam ten krab zaliezol? Teraz ma určite nedohonia. 48 tisíc! Ako sa opovažuje mať ich toľko? Ale celá jeho snaha krabí krab bude márna, teda celý skrabuje. Krabí, keď si vezmem tieto body, tak bude mať celkovo viac než 50 tisíc! A kvalifikujem sa na bojujúcich Bladerov! Áno, áno! No dobré, ide sa na to! Stoj! Okamžite mi vráť môj bodomer! Do kraba, ty sa tak nevzdáš, čo? Ale ja ti poviem... Šťastné cesto! Stoj! Tvoj bodomer si žične, maj psa, krabko! Bladobody sú dušou Bladera. Bladobody sú kronikou Bladerových súbojov. Snažiť sa zobrať mu ich neférovo je... Čo do kraba mi tu krabuješ? Čo? Vy ste kto? Volám sa Fénix. Čo je to za chlapa? Nemám potuchy. Ten bodomer patrí mne. Môžete mi ho vrátiť, prosím. Rád by som ti odpovedal áno, ale nemôžem ho dať niekomu, kto sa o nevie dobre postarať. Dobre som počul. Tento súčet bodov nie je iba číslo. Duch rivalov, ktorých si vyzval a porazil, sú jeho súčasťou. Kto sa nedokáže postarať o bodomer, nemá čo robiť na bojujúcich Bladeroch. O to viac, ak bojuje tak zbabelo ako ty na poslednom vyzývacom turnaji. Čože? O čom to akože hovoríte? V tom súboji som bojoval naplno, dal som do toho všetko, tak mi ho vráte. To bol súboj, do ktorého si dal všetko? Tak si to pozrieme znova. Súperom bude tento Burn Fireblaze. Ukáž mi, ako bojuješ s plnou silou. Jinga! Ak vyhrám, musíte mi vrátiť späť môj bodomer. Dobre? Dobre. Jinga, stoj! Počkaj, prosím! Nemusíš s ním bojovať! Nemáš žiadne právo obrať ťa o body, nerob to! Nebude o mne predsa rozprávať, že som nešiel naplno. Vyhrám a vezmem si späť môj bodomer!
Myslíš, že na to máš? Ani vás o tom nebudem presviečať. Dokážem vám to priamo v boji. V tom prípade? Dobre! Jinga! Poďme! 3! 2! 1! Let it rip! Čo je to za herný hrot? Neverím! Ten herný hrot predsa nemôže byť z kovu, či áno? Oh. O tom počujem po prvý raz. A čo to teda znamená? Naozaj si myslíš, že pôjdeš na bojujúcich Bladerov a bude ti tam stačiť iba toto? Buď opatrný! Kovový herný hrot vytvára veľké trenie a odpor. To znamená, že má veľké množstvo sily. Fajn. Tak dobre, skús vydržať toto. Pegasus, hviezdny útok! Super! Oh. Čože? To bola obrovská náhoda. No, že by? Tak tento raz odpálim radšej každý jeden trám. To si pozriem, ale najprv idem ja. Plameň môjho Fireblazu roztopí čokoľvek. Vy ste sa zbláznili! Fíha, roztopí kovový trám? Ak neprestane, Pegasus to schytá. Ak na ňo zaútočím priamo, Pegasus sa včas nedostane do bezpečia. Prečo ešte nikto takéhoto silného Bladera nestretol? Tak ako? Myslel som, že zabojuješ so všetkým, čo máš. Už zasa? Ja vždy bojujem naplno! Tak prečo sa potom usmievaš, aj keď prehrávaš? No? Lebo vyhral kamoš? Lebo si si to stihol poriadne užiť? Alebo preto, že si našiel dôvod bojovať ďalej? Ak prehráš tento súboj, nebudeš žiadny ďalší. Kto nevie, prečo vlastne bojuje, nemôže zvládnuť Beyblade. Ukáž mi odhodlanie spáliť všetko, čo máš, v súboji priamo pred tvojimi očami. Odhodlanie spáliť všetko? Už chápem. Ukážem vám moje odhodlanie. Zastavím ten plameň. Oheň nemôže horieť uprostred váku a spomínaš? Jinga, vieš, čo máš robiť? Jasné, idem na to. Pegasus! Teraz, Pegasus, leď! Ešte nie. Burn Fireblaze, plamene ohnivej žiary. To nie! Pegasus! Toto je slabina tvojej vôle. Tak to sa mýlite. Nemýlim. Využiť všetku svoju silu. Ľahko sa to hovorí, ale práve to musíš spraviť. Prečo ste taký krutý? Porážka znamená stratiť všetko. Čože? Zapamätaj si to, Jinga. Tvoje odhodlanie poľavuje. Rozumieš? Tak je. Presne ako hovoríte. Moja vôľa bola naozaj slabá. Jinga! Prehra s vami a strata všetkých bodov mi to teraz ukázala po prvý raz. Ale aj tak,
sa teraz nemôžem vzdať. Začnem znova od začiatku. Nie, od nuly. Odteraz, až kým nevyhrám bojujúcich bladerov, ani raz neprehrám. Na budúce, keď prehrám, tak okamžite skončím s Beybladeom. Len sledujte. Ešte sa to neskončilo. Použijem všetko, čo mám, aby som získal späť, čo som strátil v tomto súboji. Veľmi dobre. Ha? To je to odhodlanie, ktoré potrebuješ. Ha?